Nerobím reklamu, ale musím spomenúť, regionálny šéf AstraZeneky nedávno pre Strednú Európu povedal v jednom rozhovore, každý výrok politika, aj keď dobre mienený, môže mať veľký dosah na ľudí. Myslel tým práve vakcináciu a ochotu očkovať sa. Súhlasíte s tým výrokom, že politici mohli aj na Slovensku veľmi ovplyvniť tú situáciu? Tak samozrejme od začiatku to bola situácia, ktorá teda bola ovplyvnená politikou, pretože očkovanie štátu je politická otázka, alebo očkovanie občanov a to, čo sa dialo alebo nedialo na Slovensku, tak to určite ľudí ovplyvnilo. Čo je ten zlomový moment, keď vy poviete, že áno, idem a chcem, aby bola schválená tretia dávka? Čo vás presvedčí ako ministra? Tak samozrejme, že argumenty, vedecké fakty. Názory, fakty, doporučenia farmafiriem. Keď skrátka povie Pfizer, že áno, doporučujeme tretiu dávku, no tak to skrátka vykonáme. Takisto ako sme povedali pri deťoch, keď sa povedal 12+, že sa môže, EMA schválila a my začali očkovať. Keď sa povie, že sa môžu očkovať mladšie deti, tak budeme očkovať mladšie deti. Ako my tu nechceme robiť nejakú svoju vlastnú politiku s tým, že budeme reagovať na nejaké mediálne výstupy, že niekde očkujú tretiu dávku. No očkujú tretiu dávku hlavne kritické skupiny zdravotníckych pracovníkov. Niekde očkujú povinne, čo u nás nie je, ani zatiaľ to neplánuje. Čiže na jeseň to ešte nebude asi aktuálne. Tak ja verím tomu, že na jeseň asi už zase úroveň tých poznatkov bude na inej úrovni a bude môcť s väčšou zodpovednosťou povedať, alebo Pfizer dá, alebo Moderna, to je jedno, ktorá firma dá do toho svojho návodu na použitie, keď to poviem takto, že áno, po roku je potrebné preočkovanie. A my budeme postúpať podľa toho.